Immortám. Laboratórium 1. Deň 22. Pokusný objekt číslo 11. Čas smrti 19 hodín. Začínam fázu 3. Aplikujem zvýšenú dávku nového a silnejšieho CR-A X-33. Konečne. Začína mu silná reakcia. Počuješ ma? K vedomiu a objavujú sa mu známky agresivity. Lež v kľude! Služba! Teplota stále stúpa. Veď mal byť ochrnutý. Nehýb sa! Služba! Dorite! Poprv!